matka moja, veď vie, že sa dneska žatva dokonáva na Lazniech. No, a prídu so žatevným vencom dneska ženci. Veď ja viem. No, ja som sa nazdal, že aj ty si tá, no. Mňa ti skupinár nesval. Ach, verdi, aj mne dobre boli pali eno dve enotke, k tomu lahodím u dvoch. Ale zvalky iba mladie a hrdy. I aj tak je tašli, ako krinolí. Ani do chrámu Božího v nedeľu takie nechodia. Ľaľa Anča vrchnia ešte aj pod brehámi. A naša Marazania ako širatiča. Ale aj ty si voľaký vyštafírovaný. Ľaľa magočkavá košeľa. Kalabná hlava. Marka, no žalec mi prichodí, keď s tým vencom prídu. Da, ľaľa Jano Skupinár ešte aj širokých gajách. Jaj, ale tie vrkoče mu ver nepristanú. Ale táto tebe sekne ten košiak, neboj sa, moja čo, ja vyhútam. Jano, Paľo, nože poďte sem. Počúvaj, Paľo, ty choď do zákrutí, prede škola. Nás došikuje bandu. No, ver sa. Jedna noha tam, druhá sem. Janko môj, a ty choď do pivnici. A z toho červeného vína zober. Vytiahni, ale nie, že sa opíš ako vladí. No. No, bež, bež. No, Marka moja, a vieš čo? Čo? Ty by si mohla tajti domov, napieť si bakaráče, že by sme, vieš, ponúkli tých oných a Paľo Skupinár ti zapíše 5 notky. Ale predseda, predsať je už hotový. Ale... Nože kukni a poštuj, či tá budú. Marka moja, no kde by neboli? Ako to? Jaj. Všetké ischňali. Ale neboli. No. Dobre, moja. No, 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 ja, ja, aha, dnes to môj. No, si ma vytal, a vy tu vyhrávajte, lebo keď prídu tí ženci, tam sa voľate, postavte, na kto tu vyhráva. No, ja to dnes to. No, veď to. Ja to si málo doniesť. Krásny je krásny. Počúvaj, Janko, zanies ho do mojej kancelárii a tam ho zakvač na môj stôl a ten lánsky daj dol. Dosť už, teraz počúvaj sem, predseda, teraz ti my zaspievame takú, čo si ešte nikda nebol. No. Už sme mi tá zožali a všetko sme vyhrali. Aj všetko sme vyhrali.
Na môj dušu som ju nepočul. Kde ste to len vy prijali takú pesem? Vidíš, to mňa moja mama naučila. Keď na príbercach u lastárov aj u heftýho na žatve bola, tak to keď dožali, tak pánu i špánu túto spievali. Muzika hraj, náš predseda chce byť veľkým pánom. Moja, poponúkaj tieto ženičke s týma dobrýma vakaráčami. Neviem, či mám dosť. Ale čo, že by si činila? Vychodíme si, otík. Vychodíme si, otík. Oh, my God.
Ľudia moji dobrí, ďakujem vám veľmi pekne, ale chcel by som vás poľno poprosiť, keď budeme mašinovať, tak prídite pomôci. Po mašinovačke také dožinke spravíme, aj svinu zakoleme, Deškova zavoláme, dosypujem. Aby to nebolo tak ako vladi. Neboj sa, budú aj ove. Budú, ale aj cymbalistova myslíš došikovať. No, a teraz sa pekne rozídite. Ale, predseda, nebuďte tak, ešte jednu by sme mohli dať. Ale, Ďuro. Eno aspoň, ozaj. No, tak. Môžeme? Ha, tu Eno môžeme. Deško, naši družstevníci. A teda je to ľúta. A ja som byťar, som ešte väčšie modem nevesto, som prespal, ešte by dievča chcel. Marka moja, ja ti veľmi pekne ďakujem. Je vakaráče, bolia mi tá mana nebecká. Páňo, skupinár ti tie piadenotke zapíš. Vieš čo, predseda? Ni piat, ale 10 môj milovaný, 10. Ale Marka, o toto vezme sa ono... Čo, čo? Všetké mi ich tá schňalcúvali. Ani jedin kiedo mi nezostal. Poviedala som 10, tak 10, lebo inak... A čo inak, Marka, čo? Čo? Včera ma tvoja zastavila, že sa jej vraj drnklo o uši, že v sponej Zuze voľach to chodí do Kurína. A tak sa prezvedala, či ja vraj neviem, že kto. Predseda, a ty vieš, že ja všetko viem? Ani len, že kto chodí, ale aj s kede chodí. Ale neviem, Marka. A s kde chodí? Cez kačaciu dielu. Ale som jej zatiaľ nič nepoviedala. Tak hádkielko, tie enotke. Marka, 10. Ešte, Marka, môžete aj 15 zapísať, len ťa ojno prosím. No? O tej kačacej diery. Diery. I aj ani nezdýchnem, ved ma poznáš. To, že ťa poznám. Ej ti zázrak, je do 9-raky. A zdá sa, že je najmúdrejší, ale keď on má 99 rozumov, tak ja ich mám 100.